Takže my už máme za sebou našu jazdu historickým vláčikom a nachádzame sa už v stanici Čermeľ. No a po svojej pravici už vítam riaditeľa Košickej detskej historickej železničky pána Lehockého. Krásny deň vám prajeme. Pekný deň, vítam vás u nás v Čermeli. Takže vy ste boli dnes zároveň nielen riaditeľom, ale aj rušňovodičom vláčiku, ktorým teda sme sa dnes mali možnosť previesť. Boli sme v podstate na jazde, ktorá bola venovaná deťom a teda takým tým školským zájazdom, ak sa to tak dá povedať. Aký program alebo ako riešite takéto školské výlety, školské zájazdy detskej železničky? Železnička v podstate prejmala od apríla, ale vždy cez víkendy a sviatky, ale chceme sprístupniť železničku aj širšiemu okoliu. Vieme, že maj, jún to sú vlastne časy výletov a tak vlastne pozývame deti a školy, základné materské stredné školy z celého východného Slovenska, aj stredného Slovenska, aby k nám prišli. Prichádzajú dokonca aj zo západného Slovenska, chcú spoznať Košice a jednu z atrakcií si vyberajú práve našu unikátnu železničku. Samozrejme, program, čo sa týka vláčika, je rôzny, podľa toho, či je zameraný na stredné, na základné školy. Môže byť úplne bez programu, ak si vlastne vyberú individuálny program, ale spolupracujeme, povedzme, s indiánskym údolím Manitou, s ďalšími prevádzkovateľmi atrakcií hore na Alpinke, napríklad Tarzaniou, paintballom, pozývame si rôzne divadelné predstavenia. O čo je záujem? Proste každý podľa chuti a podľa finančných možností. No a je pravda, že vlastne jazdíme prakticky každý deň, pretože tieto objednávky sa rôznia, ale každý deň sa nájde aspoň jedna, dve školy, ktoré pricestujú do Košíc a chcú sa odviezť vláčikom. Takže sme im k dispozícii. Vždy na internete aj zverejníme, kedy tieto jazdy sú, aby sa mohli pridať aj Košičenia, ale podľa pravidelného cestovného poriadku premávame iba cez víkendy a sviatky. Od 1. júla však už budeme premávať každý deň až vlastne do, myslím, že do 2. septembra. Vy ste mali takto aj pre tou samotnou jazdou taký menší workshop, ak to tak môžeme nazvať, alebo pár slov teda o tom samotnom vláčiku aj o tej železničke. Čo možno hovoríte na ten záujem možno tých malých detí o tie vláčiky? Nestalo sa vám napríklad, že nejaké takéto deti z takéhoto školského zájazdu sa potom k vám vrátili, že ja chcem byť mladým železničiarom, zoberte ma medzi vás? Tým, že sme lokalizovaní v Košiciach, tak najviac detí, tých mladých železničiarov máme práve z Košíc, ale naozaj máme deti, alebo v minulosti sme mali deti aj spoza hraníc okresu. Spomeniem Prešov, Gelnica, Spiska Nová Ves, dokonca z Bratislavy. Z Michaloviec prichádzali deti, takže ja si myslím, že tá myšlienka je pekná a že mnohých to zaujíme a ak aj sa povedzme nezačnú povedzme, angažovať u nás, tak možno, že im odskokúpi nejakú stavebnicu, možno sa začnú hrať s vláčikmi a možno, že naozaj budú mať v budúcnosti seriózny záujem o železnicu. Aký rušeň alebo aký vláčik lokomotíva nás dnes viezol? A dnes je to historická motorová lokomotíva Danka so značením TU 292003. Je to tatrovácky 12-valcový vzduchom chladený motor, pomerne silný, má 200 koní a volá sa teda Danka. Máme tu jej sestričku Janku. No a keď všetko dobre dopadne, tak v tejto chvíli už môžem prezradiť, že pracujeme na finalizácii ďalšej motorovej lokomotívy Vlasty. Takže budeme mať modrú, červenú a zelenú a verím, že už teda to bude tak znamenať takú výraznejšiu posilu pre tú dopravnú činnosť v Čermeli. Akou rýchlosťou dokáže ísť takýto vláčik? Rušne majú rýchlosť maximálnu 40 km za hodinu. Schválenú majú na našu trať 30, ale my vlastne sme obmedzili rýchlosť na železničke, alebo doporučili sme rušňovodičom rýchlosť na tých 10 až 15 km za hodinu. Je to vlastne preto, aby tí návštevníci mali zážitok z tej jazdy. Veď rýchlo ju prebehnúť nie je také umenie a potom tie zážitky sú menšie. Tak si necháme doslova vychutnať v takýchto otvorených, my to nazývame klimatizovaných vagónoch, tak ja si myslím, že majú viac ako 114 rokov tieto vagóniky. Tie úpravy na letné vozne boli robené neskôr v 50. rokoch, ale ja si myslím, že je to úplne unikátne sa previesť. A v lete v takomto počasí v otvorenom vagóne, keď vám veje vlastne vietor vo vlasoch a bezprostredne sa dotýkate listov alebo konárov a prírody, tak ja si myslím, čo lepšie. Alebo žihľavy. Napríklad žihľavy, áno, máme také upozornenie pre malé deti, ktoré sa veľmi naťahujú, že od kilometra 1,4 nám tam rastú tzv. 3 mesožravé rastliny. Deti hneď s pozornením sa pýtajú, ktoré. Ja hovorím, že je to žihľava, koprivá, prhľava, podľa toho, z ktorého regiónu Slovenska prichádzajú. Je údržba takýchto
nazvíme to, že starších alebo starých strojov, náročná, kde ich dávate tak opravovať? Kde prebiehajú tie opravy? Všetky opravy prebiehajú tu, pokiaľ nie ide o výnimočne náročné opravy, ktoré si vyžadujú povedzme nejakú veľkú odbornú opravárenskú spoločnosť. A dá sa povedať, že pod tými rušňami niektorí z nás a hlavne z mojich kolegov ležia doslova každý deň a dnes budete mať možnosť si vlastne pozrieť jednoho z našich dobrovoľníkov, ako opravuje práve rušeň Vlasta. No a čo sa týka párnych lokomotív, tak tie si napríklad už len počas samotnej prevádzky vyžadujú. Skutočne dá sa povedať, že dvojhodinovú údržbu. Stále sa dolieva olej, kontrolujú sa ložiska, povolujú sa vôle, priťahujú sa vôle ložisk. Takže máte stále plné ruky práce a čo robiť? Tá lokomotíva párna je naozaj živý stroj, s ktorým proste musíte spolu dýchať, cítiť, žiť s ním a vtedy, keď mu porozumiete konečne, tak potom vás začne poslúchať. Vy ste snívali o tom už od malička, že budete takto pracovať na železničke, lebo dneska sme sa už rozprávali s vašim synom, so Samkom. Ten nám prezradil, že má teda síce 8-9 rokov, myslím, ale že tie železničky sú už teraz pre neho taký celý jeho svet, dá sa to tak nazvať. Vy ste vedeli už, keď ste boli v tom veku, že budú to práve železničky, čomu sa budete venovať? Myslím, že ako každý chlapec, ktorý dostal od ocka nejakých tých pár metrov hanulkovej alebo tetečkovej koleje, tak privonial k vláčikom, ale skutočne ma na železniciach začala zaujímať skôr tá nostalgia tých zaniknutých úzkorozchodných lesných železníc. Cez to som sa dostal k párnym lokomotívam a potom som začal dobrovoľničiť tu v Košiciach na párnej lokomotíve a keď to začalo naberať nie dobrý smer, čo sa týka ďalšej existencie, tak sme sa dali viacerí priatelia dohromady a začali sme prevádzkovať ako občianske združenie túto železničku, čím myslím, že sme asi zachránili život. Verím, že nájdeme nejakých následovníkov a nástupcov, ktorí nám s tým pomôžu, pretože je to veľmi veľa práce. Som veľmi rád, že mesto Košice v podstate, dá sa povedať, že od začiatku túto našu snahu podporuje. Verím, že to tak zostane aj v budúcnosti, pretože my sme tu hlavne pre jednak obyvateľov nášho mesta, pre Košičanov a sme tu aj pre ľudí zo širokého okolia, zo zahraničia, aby sme vlastne im ukázali ďalší pekný kút Košíc a pochválili sa takou atrakciou, ktorú len tak hoci kde nemajú. Ja sa musím priznať, že aj ja žijem tu v Košiciach a naozaj je tá detská železnička len v podstate kúsok za mestom, ale je to už ako keby taký iný svet, naozaj to spojenie s prírodou, potôčik a to húčanie tých koľajníc pod tým vláčikom, tak má to rozhodne svoje čaro asi. Klepot koľajníc, vôňa dymu a ihličia uprostred lesa so zúčiacím potôčikom, ja si myslím, že to je romantika, ktorá sa dá nielen stráviť, ale asi ju treba aj vyhľadávať v týchto ubehajných našich dňoch. Aké možno také najzákladnejšie kritériá by mal splňať taký dobrý rušňovodič? No, mal by dobre ovládať techniku, mal by dobre ovládať techniku jazdy, mal by vedieť, ako ten stroj funguje, mal by byť citlivý k stroju, mal by dobre pozorovať trať, mal by byť obozretný a na našej železničke by mal byť aj prívetivý k ľuďom a citlivý vlastne k ich požiadavkám, pretože my tu nenaháňame minuty ani čas, ani cestovný poriadok. My sme tu vlastne k dispozícii tým, ktorí si chcú robiť radosť. Prostredníctvom železničky. Vedeli by sme si teda povedať možno aj nejaké nadchádzajúce najbližšie akcie, na ktoré budú môcť Košičania, ale aj iní ľudia zavítať? Tak už do prázdnin odjazdíme tie všetky školské zájazdy, ktoré sa k tam prihlásili, alebo sa ešte môžu prihlásiť, či už z Košic alebo z okolia. Hneď 2., 3. a 4. júla nás čaká veľmi náročné trojdnie, kedy tu organizujeme spolupráce s dobrovoľníkmi z inej organizácie z občianskeho združenia také dobrovoľnícke trojdnie, kedy chceme trošku pomôcť trati. Budeme sa snažiť čistiť rigole, odstraňovať náletové dreviny. Pardon, čo je rigole? A to sú vlastne tie priekopy, ktoré odvodňovacie priekopy vedľa trate, vedľa železničného zvršku. A proste budeme sa snažiť dať tú železničku do poriadku. Potom pokračujú samozrejme počas leta to, čo som hovoril, že budeme jazdiť počas každého dňa, počas pracovného týždňa motorovými lokomotívami, cez víkend párnymi lokomotívami. Sezónu, taký ten vrchol sezóny bude 2. septembra, keď tu budeme mať deň železničky. To už je vlastne taká tá tradičný deň plný pary.
na železničke. Okrem toho máme pripravené aj naše tie výletné jazdy vlakom za zážitkami po východnom Slovensku. 21. júla vyrážame do Dobšinskej ľadovej jaskyne Antelgard. V auguste nás čaká jazda do Ochtinskej aragonitovej jaskyne a do Štytnika na Štytnické hradné hry. O týždeň neskôr do Jelšavy a na Muráň. A 26. augusta naše letné jazdy zakončíme výletom na Bardejovský jarmok. Takže to sú tie vlastne veľké podujatia. No a čo sa týka ešte leta, chceli by sme podporiť také cestovanie rodín a spoločenstiev, tak budeme adresovať ponuku vlastne rôznym farským úradom, cirkevným zborom po celom východnom Slovensku našu ponuku, aby sa zobrali, zmobilizovali a prišli ako také väčšie spoločenstvo, aby sa spoznali a my im pripravíme vlastne nezabudnutelný deň na našej železničke. Každopádne všetky tieto informácie a celý program si teda ľudia vedia nájsť na vašej webovej stránke, predpokladám. Naša webová stránka www.detskaželeznica.sk možno je skôr krajšia ako úplne prehľadná, takže na nej človek strávi možno trošku viacej času, na tom určite popracujeme, ale zase nám funguje veľmi dobre Facebookový profil a verím, že naši mladí železničiari, ktorí ho spravujú, sú vždy naladení na pulze doby a že to spĺňa proste tie najmodernejšie požiadavky na aktuálnosť a rýchlosť informácií. Dobre, pán Lahocký, ďakujeme vám veľmi pekne za rozhovor a aj za tú príležitosť stráviť s vami takéto dopoludne na detskej železničke, lebo bolo to naozaj pekné, presne ako vy hovoríte, také nostalgické. Takže ďakujeme a budeme sa tešiť na ďalšiu jazdu s vami. Ďakujeme pekne, určite aj cestujúci mali zážitok z televízneho vláčika, z televízneho vozňa, tak verím, že možno budete mať ďalších pravidelných divákov. Vidíme sa každopádne na tej najbližšej dobrovoľníckej akcii, teda začiatkom júla, ktorú tu budete mať. No a z nášho vysielania dnešného špeciálneho to už bolo všetko a my sa s vami vidíme opäť zajtra.